Tylko to poczuć. Nie będę to poczuć, ja mam to znać, że to kamera nie zakitnie. Jest. Oltárnej hory najhodnejšie lúče svojej milosti na našich pastierov, daj im všetky milosti, ktoré potrebujú na vykonávanie svojho úradu. Pre teba sme tu žili,
drahí bratia a sestry, chcem vás veľmi pekne privítať na tomto mieste, aj keď neviem vlastne, kto by nás tu mal privítavať, keď je toto také pusté a opustené miesto, ale tešíme sa z toho, že znovu môžeme tu byť. A v tomto nádhernom, poviem to tak poeticky, náručí Božej prírody je to naozaj veľmi krásny kus miesta na našej zemi. Sa stretávame, aby sme spoločne slávili svetlom. A myslím si, že keď sa takto schádzame, aj keď na takom mieste netypickom alebo netradičnom, ako sme zvyknutí bežne, ale konec koncov je celý kostol a konala sa tu najsvätejšia obeta, je veľmi, myslím si, také krásne a chválihodné, že sme sa tu zišli práve za tým účelom, aby sme tu na tomto mieste vzdávali Pánu Bohu chválu a vďaku, aby sme tu priniesli túto najsvätejšiu obetu svätej omše.